Tomáš, čau, ja ťa zdravím, ahoj. Ahoj, ahoj. Ďakujem ti, že si dneska na mňa našiel čas. A v podstate dneska, jak som ťa poprosil, chcel by som, aby sme sa spolu pobavili o tom, čo ti podarilo za výzvu v podstate a celkovo, jak si bol spokojný s nami, pretože ti podarili skvelé výsledky, takže by som ti chcel znovu ešte pogratulovať. A zároveň by som ťa chcel poprosiť, aby si na úvod teda povedal, že si skutočný človek, že nejsi AI, že máš skutočný biznis a že sme spolu naozaj spolupracovali a spolupracujeme. Áno, som skutočný človek, myslím si, že nevyzerám ako AI a mám skutočný biznis, ktorý si mi pomohol rozbehnúť a som ti veľmi vďačný. Perfektne, super. Dobre, tak Tomáš, tak ja si ťa asi spýtam postupne nejaké otázky a proste takto prejdeme a potom vlastne uvidíme, budeme pokračovať. Takže ja by som ťa spýtal najprv, Tomáš, možno, že aká bola situácia, možno iba povedz, v akom obore podnikáš a aká bola situácia vlastne pred využitím tej našej služby, v podstate pred tou 14-dňovou výzvou, možno, že čo ťa trápilo z ohľadu toho marketingu, alebo s čím si sa potýkal a prečo si vlastne vôbec sa rozhodol ako vyhľadať nejakú takú podobnú službu, ako máme my? No tak v podstate ja som si túto firmu už tak začal budovať 3 roky dozadu. Začal som v podstate s čistením topánok, mal som čistiareň topánok, ale robil som to, stále som si myslel, že zákazníci prídu, keď pridám nejakú fotku alebo storku na Instagram, vôbec to tak nie je. Nevedel som v podstate vôbec, že čo robím zle, lebo robotu som mal dobrú, zákazky som nejaké mal, ale bolo toho strašne málo. A potreboval som to teda nejako vyškalovať. A keďže som sa odsťahoval do Amsterdamu, ja som si začal teda tam rozbiehať nejako, odtiaľ som si začal rozbiehať teda podnikanie na Slovensku. Začal som na tom makať niekedy v auguste 2025. Dal som komplet prerobiť novú grafiku, nový web, komplet všetko od základu som robil v podstate, aby tá firma mala novú identitu, aby to vyzeralo nejako dobre. A v decembri som sa rozhodol teda, keď som videl, že nemáme, že 0 objednávok, reálne, že 0 objednávok. V decembri som sa rozhodol teda, keď som uvidel tvoju reklamu tým, že aj sme sa už predtým nejako poznali, tak som vedel, že si overená osoba a skúsil som teda, neveril som tomu, poviem ti úprimne, neveril som tomu, lebo už som mal veľmi veľa kurzov, bol som skeptický a myslel som si, že to bude ďalších vyhodených niekoľko stoviek, ale vôbec to tak nie je. A v podstate rozhodol som sa teda preto, lebo chcel som vyskúšať niečo nové, skúsiť teda nejako škálovať ten biznis troška do nejakých čísel. A myslím si, že sa nám to veľmi, veľmi darí zatiaľ. V podstate do výzvy som sa pripojil, tuším, 5. januára 2026. 14-dňová výzva, v podstate, ktorú reklamujete. Čo sa týka kurzu, musím povedať, že som úprimne, že nadšený, lebo dali ste do toho fakt, že veľa, vidieť, že tie skúsenosti máte, dali ste do toho fakt, že mŕte veľa. Aj čo sa týka spracovania videí, je to fakt spravené pre človeka, ktorý s tým v živote nerobil, aj keď ja som s tým už nejako robil, ale je to fakt spracované tak, že pochopí to aj s prepáčením blbec. Takže toto veľmi cením, že takisto ten prístup, že každodenné technické hovorí, lebo veľa ľudí predá kurz, vypýta pár stoviek a tam to skončilo. Vy takí nie ste. Vy ste presne spravili to, že každý jeden deň máme hovory, boli tam tie spoločné hovory, kde sme vedeli v podstate medzi sebou diskutovať, medzi sebou komunikovať, videli sme tie iné biznisy, ako sa ostatným darí, technické hovory, super. Vždy, keď bol nejaký problém, pripojil som sa o 1 alebo o 5 a boli ste tam, pomohli ste v momente v podstate s tým daným problémom. Takže z tohto som bol veľmi nadšený. A momentálne som tak, že v podstate 7. deň sú spustené reklamy. Urobil som si 33 reklám. 7. deň to mám spustené. Prvý deň tam došlo nejaké 3 lídy. Bol som taký, že vtedy som ti aj hovoril, že som bol taký, že sklamaný by som povedal, že čakal som, že to vybuchne hneď, ale už som tomu pochopil, že nie je to úplne také, že musí čakať človek, aby to vybuchlo, ale chce to troška aj odhodlania času. Momentálne po 7 dňoch tam mám, tuším, 27 lídov. 27 lídov, z toho mám minimálne, nechcem ti teraz klamať, poviem ti radšej menšie číslo, minimálne 10 zákaziek s priemernou cenou, dajme tomu 70-80 eur, čo sa týka tapovania. A do reklamy dávam 25 denne, čiže ja som spendol necelých 200 eur a návratnosť tam bola asi 1:3 zatiaľ, možno aj viac, takže
som veľmi spokojný. A tak, môžeme ísť asi na ďalšiu otázku. Bomba, skvelé, ty si to tak rozviedol, že úplne perfektné, že čo ja sa pýtam otázka, výborne, super, OK. To som veľmi rád, takže aj gratulujem, že to takto ide a ja si myslím, že to pôjde ešte ďalej a je to super a presne, jak si hovoril, hej, že není to iba o tom, že aby cez noc prišlo 50 lídov, ale fakt super, máš tú konverziu tých klientov, lebo to je asi najdôležitejšie, že není to vlastne iba o tých kontaktoch, je to o tých reálnych zákazkách a tak ďalej. Spýtam sa, či bolo niečo, Tomáš, čo si sa bál teda pred možno kúpením toho programu alebo tej našej služby, že vravel si, že mal si nejaké možno zlé skúsenosti alebo že ako keby, čo bola možno nejaká obava, čo si sa obával ako predtým, než si sa rozhodol za toho s nami? V podstate obava jediná bola to, že to nebude fungovať a že to zase budú vyhodené peniaze, ale veril som vám a som rád, že som vám veril a že som to nevzdal. Ako ja som fakt, že makal, som 2 týždne v kuse počas tej 14-dňovej výzvy. Ja som chodil spať, že ja čo som taký človek, že chodím spávať v noci proste neskoro a vstávam potom, že po obede, tak som si fakt povedal, že musím zamakať. Vstával som každý deň o 7, o 8 ráno, sedel som 14, 15, 18 hodín za počítačom, reálne každý jeden deň, aby som všetko vybudoval, aby som všetko v podstate vyškáloval na čo najväčšie maximum a vidím, že sa to podarilo. Ja som chodieval spať o 4 ráno, o 5 ráno niekedy, fakt, že oči som mal ako popolníky, už krvavé a už teda oči, proste už som mal celé oči úplne, že ledva som videl a bolo to fakt, že náročné, poviem úprimne, ale neviem, ako to zvládajú ľudia, ktorí popri tom pracujú, ak to chcú teda úplne naplno robiť. Ale ja som mal tú výhodu, že mám teraz v podstate mesiac voľno, takže som to naplno využil, venoval som sa tomu úplne všetok voľný čas. Ja, čo som chodil každý jeden deň von bez toho, ja som doma ani nebol, keď som bol na Slovensku, ja som len s kamarátmi a ísť do baru a niečo a stále party life, tak momentálne tento rok som nebol ani jeden jediný deň vonku a proste len som makal a zistil som, že je to asi lepšia cesta, keďže mám 26 rokov a chcem sa niekam posunúť, tak som asi zistil, že je to určite lepšia cesta zamakať a potom si užívať, ako si užívať a nič nevybudovať, takže jasné, super, OK, perfektné. Dobre, no a vlastne, takže ty si už predtým mal teda nejaké kurzy a to si mal ako nejaké zlé skúsenosti, hej, že v podstate, ktoré toto, ale vlastne, takže ty si dal nám šancu skrz to, že my sme sa už nejako poznali ako keby predtým, že to ťa ako keby presvedčilo, alebo bolo to ešte niečo, čo ťa presvedčilo? Vieš čo, to, že sme sa poznali, videli sme sa možno 2-krát za život na nejakom natáčaní, ale registrujem ťa už asi 7-8 rokov možno a vidím, že už pár rokov sa venujete tomuto biznisu, že fakt, že vidím, že viete, čo robíte a teraz sa mi to len potvrdilo. Super, bomba. Dobre, no takže ešte, ty si to už aj povedal, že aj proste tie zákazky a takto, aj nejakú tú matematiku, a takže, jak si pravil, že v tom decembri už to bol taký ten bod, taký si hovoril, sakra, musím proste to zmeniť, hej, že proste bol tých zákazok akože v podstate, že žiadne. Ako to vyzerá teraz v podstate? Ako je naplnený ten tvoj kalendár? Teraz to vyzerá tak, že v podstate na každý deň mám cca priemere 2 zákazky. Zatiaľ tak, že momentálne to mám do nedele vybukované, že úplne od začiatku tohto týždňa, takže momentálne nie, že by som povedal, že nezastavím sa, ale je to dosť náročné, lebo poprvé aj to tepovanie, je to aj fyzicky náročná činnosť, nie je to len také, že príde človek, vytepuje, hlavne my to robíme fakt, že na profesionálnej úrovni, takže snažím sa odviesť čo najlepšiu prácu, aby klient bol maximálne spokojný. Takže niekedy ten postup sa má opakovať, dajme tomu raz, 2-krát. Ja keď chcem maximálnu spokojnosť klienta, niekedy som to spravil, že aj 4-krát, dajme tomu, za tú istú cenu, len aby som si teda toho klienta získal, aby som ten začiatok biznisu nejako takýmto štýlom podporil, lebo viem, že je to nevyhnutné. Super, určite. Kvalitná služba je základ, ľudia si medzi sebou hovoria a tak ďalej, takže myslím si, že to je určite správny prístup. Super. OK, perfektné. Možno ešte taká otázka, že ty si to už teda naznačil, že s tým priebehom teda si bol spokojný, čo týka tých technických vecí a tak ďalej, že keby bolo to teba v poriadku. Hej, všetko. Áno. Super. Z toho som bol, že nadšený, nie že v poriadku. Z toho som bol, že keby mám dať, že 10 bodov, alebo teda je, že 0 od 10, tak vám dám, že 200, fakt.
Okay, super, super, tak to si veľmi vážime. Dobre, ja mám možno takú otázku, Tomáš, ak teraz niekto, že proste rozmýšľa, že proste je ako keby na vážkach, ísť do toho, skúsiť to, neskúsiť to proste, Poďte do dať toho, tomu, poďte do toho. Určite, nechám ťa ani dohovoriť, určite hovorí, choďte do toho, lebo ak sa to oplatí, je to proste niečo, čo mi reálne zmenilo život. Ja som celý život sa snažil niečo vybudovať, nejaké podnikanie. Od 13 rokov som bol takýto typek, že čo už je v podstate 13 rokov dokopy. Teraz mám 26, snažil som sa stále niečo, ale bol som presne ten človek, ktorý sa na všetko potom vykašľal. Spravil som milión biznisov, na všetko som sa vykašľal, lebo som tam nevidel nejaké tie výsledky a toto. A práve teraz si myslím, že do hociakého biznisu sa pustím a aplikujem tam v podstate tento váš postup, tak hociaký biznis rozbehnem z 0 na 100 reálne za pár dní. Bomba. Alebo teda to nakopnem aspoň. Tak. Určite. Tak proste treba mať klientov a potom, keď človek má klientov, má stavať ďalej biznis, takže skvelé. Presne preto toto robíme, takže to je úplne perfektné. Takže ja dúfam, že tento biznis robí veľa peňazí. A už som ti to hovoril, že potom na narodeniny chcem Lambo. Berem vás do Dubaja. presne, keď budeš milionár. Super. Tomáš, skvelá práca. Výborne, akože je to proste aj o tom, že si tomu dal ten čas, že si proste to zapracoval, že proste si držal postup a všetky tieto veci, takže aj teba by som chcel proste povedať, že fakt skvelé. Teším sa, že ti to skvelé funguje. To zaplatí a má očakávať, že dám peniaze a niečo príde samé. Určite na tom treba zamakať. To je samozrejmosť. Určite. Ako všetky dobré veci v živote, väčšinou je to na druhej strane nejakej práce, bohužiaľ, ale zase keď to ako keby, takto sa ťa spýtam, že ti tá práca stála za to, ako keby po výsledku. Určite áno. Hovorím, ja som nemal ani jednu jedinú zákazku na tepovanie predtým. Ako mali sme niečo, ale to bolo všetko len tak, že po kamarátoch mimo firmy. Ale myslím, ako odkedy sa založila firma, tak v podstate prvé zákazky prišli teraz. Teraz v podstate po tej 14-dňovej výzve, takže, alebo teda počas tej 14-dňovej výzvy, tak by som povedal. Hej, že vlastne ja si pamätám, že tebe už hneď počas, jak si zapol, tak už tam hneď bol na druhý deň nejaké prvé, ako keby už... Ja som mal hneď na ďalší deň som mal platiacu objednávku. Nádhera. Super. Hlavne som dal zamakal som teda aj na tých reklamách, lebo fakt som sa snažil spraviť profi zábery. Tým, že ja som fotograf, tak mám k tomu aj väčší cit. Možno pre niekoho to nie je úplne tak neprirodzené, ale takisto aj s tým voiceoverom v kurze, ako bolo, že nahrajte si teda nejaký hlas a toto. Mne osobne sa môj hlas vôbec nepáči, ja som s ním bol úplne nespokojný, navyše račkujem, takže som to nechcel. Tak som zháňal, ja som behal, ja som precestoval pár desiatok, alebo neviem, či nie až 100 kilometrov, kým som zohnal ten správny hlas do reklamy. Nakoniec som zohnal babu z rádia, ktorá mi v podstate voiceovery spravila, postrihalo sa to celé dokopy a myslím si, že to funguje veľmi dobre. Perfektné. Super. Tomáš, ja ti ešte raz chcem poďakovať, že si si našiel na mňa takto čas na túto krátku spätnú väzbu. Chcem sa teraz pýtať, či vám to je povolenie to použiť k nám na YouTube, prípadne do reklamy a tak ďalej. Kľudne, použij to, kde chceš. Perfektne, veľmi si to vážim. Tak ja teda zastavím teraz nahrávanie a ešte my spoločne pokecáme chvíľku a mimo. OK? Dobre.